Všade ga sa v jednom pesku kamínem pesky láska. A to je Božia láska, ktorá sa volá agape. Himana tu dali kangeri pridal celú verš kalapena. Modlil som sa za to a Boh mi odpovedal na tú prosbu, na tú modlitbu, aby církev mala na celý rok. A páča kalapena, že na neča, kada verš pridal celú verš, ale pridal celú džilben, bo je to záchod naša česká dala. Sake dženamenda, načao Janko, celo kangerico sam da pa samo čale deleske, a me sam o udiso kamplamenge o šero so makro kamende ke o telo de Kristosko. Amen. Takže še tu kemacov kere spala Kolosanom 3. kapitola 16. verš a keď sa rodil čače z vakero ke pesli kangeri. Me dáva do dneska kana kada čas modina máme do tej poženino. Všemoci Otče nebeský, Tera Ti nezavolávala tu da debla a vyznaví na pokrát tam, že som niko, že som nič, že som nula, Pane. A kako máme Tiro vedenie, kako Tiro pomazanie máme, Bože. Manga, Pane, Marteniča z Duchu Svetý, lebo vyznaví na pokrát tam, Pane, že kako máme tu reči, kako máme Tiri milosť. Možda púča ma nežite date a občerstvím, obnovím, očistím, Pane, a Manga, Pane, da čine ste lake, da ste zmilo môj. Použitke mana, da česte krát tam, me tu manga on do nám Ježiš Kristus. Svetom Duchu spali krátke marano, mene Pána Ježiša Krista. Takže Kolosanom 3. kapitola 16. až 17. verš. Slovo Kristovo nech prebýva vo vás bohate, vo všetkej múdrosti, učiaci sa, napomínajúci alebo pozbudzujúci sa žalmami, hymnami, duchovnými piesňami v milosti, spievajúci vo svojom srdci Pánovi. A všetko, čokoľvek robíte, slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša Krista. Ďakujúc Bohu Otcovi skrze Neho. Amen. Takže sávo lávim pekala menda, da ste dali kangeri. Slovo Kristovo nech prebýva vo vás bohate. To znamená, oláve dovesno te prebývina a na maromotu. Kamo te zrekapitulina, z nedeli do stredy, zo stredy do nadžives. To znamená, že o Lukáši začím čas, o dobrý pastier a dyňa zdvoraz, te tu nela stiahol z ledevleha. Tak sasal vyšu čarda, vyšu komarov. Nič. Nadal ščava, nadal chuť, nane nič od na ne dživipe. Opelo peťu streda, služila z dureder pomola ledevlesko, jodol pelas a prespačulas. A mňa da če spalo ledovlesko kam v tej vakero sa písalo ledovlesko, nech slovo Kristovo prebýva vo vás. A to slovo nech je na celú církev, nech církev to prežíva. Ale sa te zale veci šapačov dala pena. Džanes on ola ledovlesko te napileha, te nadživeha, kam te peno, ani na džania sa te žalturete. A me kama bakana oj tu tkeras preskej, sako kazim, Starý zákon, však Macov Kerená do 2. Mojžišova, jeden Exodus 33, od 18. veršu až do 23. veršu. Kama tu mene te posíkalo vareso, sosíkalo čače zola vledovestro, sa rodilo vakera, od čače zdala existino jedno džido, hino reálno, a že kada tu glave, a kama te presvičom te síkalo, že do hino čače džido, že bešal čače z toho. Halelúja. Takže 2. Mojžišova, Exodus 33 kapitola od 18. veršu až do 23. veršu. Halelúja. Na to povedal Mojžiš Hospodinovi, ukáž mi prosím svoju slávu. A riekol, ja dám, aby prešlo všetko moje dobre pred tvoju tvár. A budem pred tebou vzývať meno Hospodinovo. A zmilujem sa, nad kým sa zmilujem, a zľutujem sa, nad kým sa zľutujem. A zastel riekol, budeš môcť, nebudeš môcť vidieť moju tvár, lebo ma neuvidí človek, aby pritom zostal živý. A ešte riekol Hospodin, hľa, je miesto u mňa a bude stáť na skale. A stane sa, keď pôjde popri tebe moja slava, že ťa postavím v trhline skaly a zakryjem ťa svojou rukou.
dok ja ne pređem, a potom odminem svoju ruku, alebo svoju dlan, a vtedy uvidiš môj zad, ale moja tvár sa ne može vidieť. So kama kada te si kao dureda ke kaja kapitola, ke da verš, že kaj si verša služilas, o Mojžiš, le ľudova v starom zákone ledoveske. Ale kvareste Avel, žibro veho spasine a pena ledoveske. Sika mangetiri slava, a jo vada kam nas te sika mangetiro môj. Lenže o to sađam dojek mišljenka ne malo šeseni. Džana ne malo šeskrojilo, vnutro sacavo su mišljeno a tak dele. Ale odeleske penovali su. Saurovači pemetke presikali. A drugi penel, a njegov ja dam, a mi prešlo všetko tvoje dobre. Popred tvoju tvara budem s tebou vzývať tvoje meno. Gospodinove. A zmilujem sa nad kým sa zmilujem a zľutujem sa. Zľutinám ma prekažte kamava. Ale čo som penodal? Nebudeš môcť vidieť moju tvár. Lebo ma neuvidí človek, aby pritom zostal živý. To znamená, že bez nádotyča kapizujete diké lesko môj. Aj si ja sťaho zle Mojžiš. Obrovsko sťaho zle Mojžiš asi. Ale, jak kam nás ten dikal ne pređa za dom. Našti, Manuš dikal miro môj, veďačom nažive. Našti, lebo slávle da leskvi, aj si mocno, aj si zorali, môže da sa cu mega jak, te pređilo Manuš, nadopis. Ale što sam penalo del? Te alopis je isto, te nema za se pohybnosti, Zdôradová veľa Kangera, ty nám pochybnosti. 21 verš prvý. A ešte riekol Hospodin, hľa je miesto u mňa a bude stáť na skale. A stane sa, keď pôjde popri tebe moja sláva, že ťa postavím v trhline skaly a zakryjem ťa svojou rukou. A dokiaľ neprejdem, potom odnímem svoju ruku a vtedy uvidíš môj zad, alebo môj chrbát, ale moja tvár sa nemôže vidieť. Džane so si kačas odelo svojho stvoriteľis, odel svojho spasiteľis, Páni priazni. Soka ma vte si kao pravda pala penja, báro tajomstva rada bez gadova. Báro tajomstva. Ja ne som dokele ste vakeral. Tu má našte dikes, ale keďže zek vinníka, oj tam bez Krista. Pán džanta čo preskala. Meni žodol kamena ste predlo pažale ste, pán pýta džanta čo preskala. A me kama vte si kavel jek obraz, oj tam tu menge jasno su kale si keďže zodel, len Možišovské su si keďže zaračili s plakangerake. Nekamo vtedy hľadal o Lukášis, o Tomis, o Jankus, o Petrus, dávalo Frederik a zároveň dával o Michal. Te šajkerin kade za tunelis. Avdan kade mi niťa. Kuden peskanka vás cesta. To znamená, Michal to v kade ste ráne, to znamená, že môžeš, když vakela z Devleja, tak haspekaj sú tam. Penžezleské odel to džanišťa čo preskala, tak my když has preskala, odel naščiavka závrať dalo da ukry do tedikele Devleckého môj. Ale penel odel 22. verš. A stane sa, keď pôjdem popri tebe, moja slava, že ťa postaví v trhline skaly. To znamená, že odel, počas, ale je trhlina, skala, kaj has tam, pedal je černo. Ode počas odel len Mojžiš. A my když kamela ste pređal, tak odel počas preskro vás, paža leskro môj, te nadike leskro môj calo, a sa včeras, ako odvída som o vás,
ako nekaz neskoro zlato, neskoro zlato. Čo to znamená? Táto skala symbolizuje na Pána Ježiša Krista. Amen. Toto miesto je pre každého, pre teba aj pre mňa, pre celú cirkev. Pre každý, kto bude mať vzťah s Pánom, kto mu bude dôverovať, bude mať miesto v skále. Či na Penelo Lavle Devlesku do Janeva 17. kapitola, tak ako Otče, Ty vo mne, ja v Tebe, aby aj oni boli v nás jedno. Amen. To znamená, kada je skala hino Ježiš, ale ani bilo dojčeno, reščo, tá a roda. A dá tajomstvo si kačas, tu keď te Maria dá obraz, palikera v pravale. To znamená, že sú si kačas odel, obraz, ktorý symbolizoval na Pána Ježiša Krista, že príde Ježiš. Príde Ježiš, a Ježiš prišiel a ukázal Otca a ukázal obraz Pána, ktorý je naozaj stvoriteľ. Some ktoré da pápeňa, somarha stačinča sme gre Možišovské. Imali ste na kamka zničuté. Lebo je ovdý kras. Vedele skrodúmo. Vedele skri sláva. Je ovdý kras je sláva soniko kaj si sláva naš či si kađas. Žani ste obezači nas. Sa rada smo na vrhu stele. Calovečko mu žali nas. A sa rada stela, a manuša sa bikle. Tak žani so galuna zojaka. A sa pena stele pod Božom mocu. Mušinja žani so teka opesko Možiš. Zaskiera mušinja ste toga. Lebo je sláva da vleski sa nemačas pred calovečko, telo pred calovečko moje. Tak on manuša naščiti ke nas preleste. Preste, prala pena. Teple tu tešao da svetlo. Žani su da svetlo has prelesko moje. Ali odelkamo da svetlo dala ne tiro unutro. A ne tiro čipe. Saša Avel. Od to svetlo ne tiro unutro. Saša Avelovo svetlo, a ne tiro livo. A bude slovo Kristove prebývať vo tvojom vnútri. Dnes, vďaka Bohu, že prirazali kangeli, ináme spoločenstvo. To je dobre, veľmi dobre, lebo Boh vtedy rozpráva. Ale kde má slovo Bože prebývať? V mori? A ne ceva? A ne Malta? Ola vedevestvo, kamo te prebývino? A ne tu te tratema. Biblia písma do Jana Evangelium, 1. kapitola, 14. verš. A slovom sa stalo telo a prebývalo medzi nami. A aby nás očal devleskro, i na prepeste ľudské telo, a zmaškalo manuša. Ale odel, nakamo maškalo manuša, dokamo anto manuš. Lebo ty si stvorený na to, aby si bol chrámom Boha. Aby si bol chrámom pre Ducha Božieho. A toto Pán chce, aby ukázal na tvoj život slávu živého Krista. To znamená plápeňa. Odelkano pesni sláva pre tu tesikano, ale ako na tu prileha so oláva da nas tratiro nutro, a da ti očipe. So kano tesikano tu reden plápeňa. Je dobre, že chodíme do zboru. A je dobrý veriť. Ale čo ste ty počas? Hlavne bola ledoveska. Džanes, o manuša ma varekana s nimi salom, te genele Biblija. Džanes Boh hrani. Oj vareko ma ča te genele Biblija, sa te novinka. Kamatki te plataše mudarove manuše, sve Kristus. Lebo ako sa o manuš gel sa novinka, Biblija je to taká litera, ktorá litera zabija. Litera zabija. A kada odal na kamen, so kamen odal, hoďte páčať do deveské a noveské. Slovo Bože je na to, aby si rozvíjal vieru skrze Božieho slova, lebo skrze Božieho slova sa rozvíja viera. A možno pre nás sám všetko rozvíjala viera. Že dnes tu na samom začiatku šunča voláva do veske, čo je evangelizácia, čo je skupinka, ale stále sa káže z Božieho slova. A skrze Božieho slova, keď máš vzťah s Pánom, to znamená, ako keď tu je vakero. Dôležito sa prilezol na ledevesko. Či to na ledevesko
Čakenes a Butrnič, alebo rozmýšľali spal, odkiaľ ste dojilo a vakere sme dali pašata. A toto je celkom inakšie, než len to počuť. Hľada, či sa kazina vakera, či pestukara tam dotykina, či odkiaľ ste dojilo a či prilezala. Balada im prava pena, či tu kame ste prilezala. Ola, da drvesko, ale tiro внутро. Дикса, те ту прилез ола, да drvesko, ale tiro внутро, určite to var so bezmušno teačo. Me pametina sa ča šuđom prvi krat, deva naviju. Šuđom prvi krat te vakil palodel. Le pastori sa presne soma sprojala ta Вибори скама примерите да мадра фест без дотикина. А за шунава спесне са без мадра дотикина, ода се кеджа мадро джипер, кама примерите да не младжа вас. Але пенок се нико паш да не облика ман, а пресно надавала се от това за нови помиро джипер. Ангел сум са. Пенок клупа младе шечон кавка, цара кана кадарон вакеро, ке манде. А пенок джамжу тако вакеро, оделватло, таки засах, таки дотик. A kada ti te peno, pa sako nesto dođano su sam kraj. Pa dođeno, odlođano, to dođano nas pa Mojžiš, pa Abraham, pa savni proroka, pa savni učenika, a da doba saraka zagluduje za rebeža, presne džanela svojna da nam ono šeste. Okred se džao pa tu te pomade. Odleđene su mi penđan, Ježiš, aman de miro ima, de miro džipen. Bog ne zabudava. Kada ti te peno, že suma da čuje se sam upomijenka prikal tu, se smadodova, ke kleđene su zamutano stjah. Čo dali drveske lave, ali kangeri te pilo, kao kad te prvo se smadre, prepačal že pakero, koja da će sestra še tu prikeres, a še pilo su lave drvesko, samo da će tu te vakero, koja da lav samo šunes, te domukes, ale tu te teava. Te tu prileha, kao te kana Biblija pisao, že ja ga barvalo. Slovo Kristovo, nech prebiva vo vas bohato. To znamená, že tu dával sa ukamo barbarinu prekapu, že tu dával sa ukamo Porsche motory, že ja tu sa nikamo vila. So odokamo tu dával, lebo Boh ti žena, odokamo te prežil, že te avala prekapu, so te navas ale ubožiaka, žobraka, ale te avas te šuna sprečačes barvale, mi avalame, ale barvalo vam dobro. Lebo kao ti tako bohatstvo Boha je viac ako dáva tento svet. A važo dá penia Gospodina tu, že my máme Krista toho, ktorý nám zanechal na tejto zemi niečo bohatšie, ako dáva tento svet. Odaj nolave drveska. Slovo Božie prava penia. Džane sa ráno, máme šeste mužilom, ale som te kežopes. Mužine ste chudali si iskra ohňa Ducha Svetého. Mužino te záradno, ale tiro ima, ale tiro duchos. A te vnimino, ale tužba, ale Kristovské. Prenasoste, lebo tu Ježiš, ako sprekajat muma, tužila s toho mánu, že sprejilo, tužila zrov vás, te vás brada bočí noc, deň, pľadáme mamuša, te sprinžanem pojino Ježiš Kristus. Okeciane na gađine spenjave pralave, sobinja za nebesne svetove duhosta, kija da hoj te sprinžara z deskro lá, te sprinžara z deskro čačipen. To znamená prava penja. Ak budeme mať v sebe slova Božie, tak džane sa váha. A váha svet, a váha svetlo. A penel da soda za svetlo, da naleza kada paleni so švicinom. Ale svetlo je niečo iné. Svetlo len vtedy, keď bude v tebe prebývať Božie slovo. Keď budeš mať s ním vzťah. A slovo Božie ťa oživí. A vieš, kde ťa prinesie? Na samom začiatku. Káha tu nemare som. Nepero poriadkosť. Káha tu nemare som. Ďa vyrovnúť ľudí. Mám sa také ťa a ďa som presne, čo môj nachádova. Ale ono si káďa, že od ďamu milujem presne. Som mám hina dojila suname. A vtedy som dostal ešte takú viac bázeň. A porozumel som, že Bohu nič nedá sa skrývať. Te ďaha ne bána, dešti momente hode hinoda. Te ďaha, a vka sa co Jonáš denaštas, ando Ninive, hode hazodal. Hetelo moru zodal. Či to ďaha zmiane pekla hode hinodal. Te ďaha na dženo kaj na široko ďaleko. Odeš vás hinodal, do Bohu všemovci. Te ďaha manuš pezanu hrubost tega rovo hode hinodal. Ledel neske peznano nič tega roval. Džane sme kmetiro balbi garovea za nežeba, pomena džana kaj mi čas tega roval. Teodo dolara tomu, lebo do švázek hinodal. Boh má všade oči.
Oče Hospodinové hľadá na všetkých, na tých, ktorí robia či dobre alebo zlé. Boh všetko pozerá zo stanovišťa a hľadá, ktorý je naozaj múdry, ktorý hľadá Boha, ktorí naozaj čítajú Božie slovo. Takže Pala Pena, co mnie chybilo? Kam mnie te pačal? Ano, dá sa mi do zamúkaz. Lebo dá mnie na zamúkaz, Varsale zamky, paláci, na zamúkaz za mnie majetky. Ale my za mnie pestro zacnova, a to je slovo Božie. Aby sme prijali to slovo, aby v nás prebývalo. Aby nás prebývalo. A vtedy to svetlo zažiari v našom živote. Oda svetlo, Pala Pena. Hoite vyžadol pre týro dživitben, hoite dike na veduta demande, le Ježiš Kristus, lebo je Biblia myslel, že Ježiš je svetlo. O Ježiš pal pesmu, ja som svetlo sveta. Oda kupačala do Ježiš, vyžadila dalo Ježiš, oda svetlo, ale týro vnútro. Oda sápe zadáčal, to tu behá vzťahus, hoite treba neha čas, nehaj si o čas, obety neoda čas. A začneha te odkrywaš dala Devesko, a sam keď sa rodom, keď tu te vakero, hoď tu te menino pre peskro obraz, a vtedy vieš čo bude prichádzať z Boha, z Božieho slova do tvojho vnútra? Také zamilovanie, tu te zagámes. Adola Devesko. A sa tu zatane adola Devesko, tak jak so dikeno manša. Láska. Dikena pre túto kami byla Devesko. Ande tute. A toto je svetlo. Dike nám tuto radišanosť. Dike nám tuto pokoj. Hoď razíke čas, dike nám tu sal šťastno, tu sal pokojno. Tu brineš tako neja šuka pela kera. Aj napriek tomu, čo tu varko duchalo zberať tak ďalej, ale ty máš v sebe lásku, ktorá je pojevom lásky Pána Ježiša Krista. A nedá Pala Pena o svetosť naše spinžadala. No Deveske čano. Hoď sáro da káta torka dalen, kolena da si kavel. Džanes máme učiteľa, ktorý je dželtumen, to je Duch Svetý, ktorý ťa vyučuje skrze Božieho slova, keď si čítaš Božie slovo. A nadá sa na túto víkend, tu som naplnený Svetým Duchom. A toto je to svetlo, to je ovocie ducha, to je bezchodkera, no Galatianom 5, 22 až 23. Takže od dikeja samo je ovocie ducha, sa ľudí majú ste kangeritiano, sa ľudí majú ste uchovina odleláva. Ducha, ovocia dáva na manželské živote. Od ňom láska, radosť, pokoj, nežnosť, trpezlivosť, zhovievavosť. A samozrejme, ovocie ducha by malo stalo, ale to je čo? A to je uchopenie, to Kristovo slovo vo svojom vnútri. Pala Pena. Halleluja. Prebývať slovo Kristovo, to musí niečo stáť. Dnes tu musíme te páčas, tak je te príroda. A te tu da priles, tu musíme zadať hete živo. Ale da su da za dživipenu, da na ne dživipenu, kada sve to stane. Te je prilel, glede vleska, olava su za znamenuna dola glede vleskro, a tu priles, džane se moro manuš, muse ta ozmenime. Muse ano ta omenime. O manuš, a da dživel, tak je nestjazno da vleha. A kada tu meni te pero, posto manuša krena, na džana našim malo premišljalo da vežuja kapitola. Ne vedim tomu. Lebo kad imaš naozaj zažito, kad Bog tebe prehovori, tu kada ti te pero, ela tu zažito koje pametine da vežuja kapitola. Tu dža ne te citinilo verši kapitola. No spomenim kad te pestira rovnja rekla prvi kraj da zakamažal tu, da penđas tu orom na rovnjake kamatu. A vala pa tu, a boje rovnite penđas, učite pesveću da je rovnja bodo peske zapametinđas, lebo pesna da dotinđas. A presnete ono kad tu te vakila, tak tu tebe zadana dobila. Tak zapametinja tu da veži, da je kapitola. Te peske laha, kapitola veš sako džanas. Jan 3.16, lebo Bog tak miloval svega, že dal svojho rodinného syna a tak ďalej. Ale som da pesgarilo,
lebo do čas zvidieť tú tkavu, že ide z presnej čas. Že dokazím, že z presnej kamidná leča pre Golgota, pro kríža, za všetko to znamená niečo, aby sme porozumeli tým, čo Pán nám rozpráva. To znamená prelapenia Калямеде, ала улава де влеска, разплевила записав се через олон. Ано хабен так рожал по цало, хабен дел хуть. А пресне фене туте мусе кана хуть. Живота, а не туте валеко теава. А втеди, keď примеш то слово, так то слово, ktoré живе може, то е Бог в твојом животе. Так ела ту тужба прелапения. Пасосте Павло, мануша не те служина. Ela тут тужба, терак хопес да бела дола да влеско, премодитба. А кама пите пено, валеко пено менашчима модина. Скушайте ме Библија, метко поручина мене Јежиш. Оте зачнете го ниште за Библија правителне, а денески час метко пена приде духа модитби. Лебо да со ту Генеа, отай тука лахел модитби, а доло Жавамич, а доло Матуш, а доло Јана, так ďalej. Že коркоро цитинеа о верши о капитолу на Девлеске. Дела се ту пен заблукаш, где са два многи жапја мало работнико, мекамо, не страдјек јавел. Катарка лелава, ме да пенџоме, но мата позада тот инджес. Лебо ако сме ги тужба, па состе, па лумануша, лебо те камес да Девлеска, камес треба на душа. Халелуја. А kada камо тута демане те пребивина оваа Девлеско. А Бог буде скрзе Божјо слова пребиваат в нашем животе. Камо ќе те прво жестутки, ktoré Pán Ježiš kono na tejto zemi budeme my činiť. Aj my budeme činiť. Peniaz máge nemá možno nič, určite. Amen nemá. Ale toto kamela sa zamalo žipen tekal tá perla. Lebo keď Boh sa bude chcieť oslaviť, tak sa bude oslaviť. Ale Saula vám už je stúpar variteľ te prečovali kilometru. Tu man Agla už je zadať te prečinu. A da barvariteľ. To bohatstvo, sa písime Biblia, že to bohatstvo musíme prežiť. A slovo písov nech prebýva vo vás, vo všetkej múdrosti. Čo dnes? Vo vás, vo všetkej múdrosti. Kade múdrosť za prava pena? Sa Románu, že chudole fľaška, pa že ostanem sa čal pro maliben a tak ďalej. Abo te džalavali kando kasino, abo menadžana, čale kašma džala. Na, en múdrosť, Avel da Devesta, kana Geneze Biblia. A udari čerpines e múdrosť da Deveske. Kana te peno, múdrosť narakjanika, kaj si sa nadoval da Devesko. Odo sa urame nie zamukas, aj so receptu za megodo zamukas, peka ja pu. Oj kade sa ono začne s úvodom až do konca. A až napríklad plán, so kama valia te sikaro. Múdrosť. Igen kampula kangelake. Cała kangelake kampule múdrosť. Da nača máme, cała kangelake kampule múdrosť. A džanes, teo manuš,